Matej Šulc je náš kolega v mediálnom dome, ktorý sa pred pár dňami vrátil z Iraku. Ahoj, Matej. Ahoj. Keď ide bežný človek niekde do zahraničia, tak tam vyhľadáva relax alebo pamätihodnosti, alebo chodí na nejaké poznávacie výlety. Keď ideš ty do zahraničia, tak tam vyhľadávaš nejaké militantné oblasti, kde každú chvíľu môže nejaký vojenský konflikt nastať, alebo utečenecké tábory, alebo nejaké utláčané menšiny. Ani veľmi nepreháňam, že? Môže sa to tak zdať, ale vždy sa rád aj vykúpem, aj keď nie som ten typ, ktorý by vydržal ležať pri mori, takže áno. Tak nám povedz najprv, že na čo si sa do toho Iraku vybral? Vieme, že si tam bol asi mesiac a prišiel si skôr, ako si plánoval. Ešte sa tam aj vrátiš, ale teda najprv, prečo si tam išiel? Chceli sme sa spolu s kolegom venovať problematike genocídy jezídov. Je to istá náboženská skupina, ktorá žije v Iraku a v tom boji s islamským štátom, respektíve keď islamský štát útočil, tak masakroval presne toto jezídske obyvateľstvo, keďže tá jezídska viera je najviac v rozpore s islamom. A došlo tam k veľmi hrozivým veciam a chceli sme vyzbierať isté veci, ešte stále na tom pracujeme, aby sme aj Slovákov trošičku poinformovali o tom, čo sa deje vo svete, lebo sú to fakt hrozné veci. To je, hovoríme o severe Iraku, kde je vlastne irácky Kurdistan. Prečo si sa vrátil? V podstate za tú dobu, keď sme tam boli, tak sa udialo referendum o nezávislosti Kurdistanu od Iraku, čo bolo prijaté veľmi zle, jednak aj celým medzinárodným spoločenstvom. V podstate za nezávislosť a za toto referendum sa postavil iba Izrael. Dá sa polemizovať o tom, že je to aj zneužitie zo strany prezidenta Kurdistanu Masuda Barzaniho, ktorý krátko pred voľbami pravdepodobne si chcel strhnúť nacionalistickou kartou na svoju stranu obyvateľstvo. A bohužiaľ, zatiaľ to tak vyzerá, že absolútnym spôsobom prepálil, prehral a tí Kurdi budú trpieť. No a čo sa stalo? V podstate došlo k útoku alebo prevzatiu územia, ktoré patrilo pod kurdskú samosprávu zo strany irackých vojsk, vyzbrojených americkou samozrejme technikou a Iránom podporovaných gard Haštašáby náboženských, ktoré vedú džihad, čiže sú tiež veľmi odhodlané. Došlo k nejakým malým bojom na niektorých miestach, ale viac menej aj tým, že... Blízko tam, kde ste boli vy? Dá sa povedať, bolo to 100 kilometrov. Nie, že by sme išli do tých zón, my sme chceli ísť napríklad, mali sme už ísť na to miesto, napríklad konkrétne v tom Šingále. Večer o 11.00 nám volal náš miestny kontakt, že jednoducho nejdeme tam ráno o 6.00, má informácie z checkpointu, že bude nejaký útok ráno, už čítame, že celé územie obrovské, možno ako východné Slovensko, bolo prevzaté. Čiže primárna príčina návratu? Primárna príčina návratu je to, že jednoducho sa zmenili tie podmienky politické a už naše víza neboli vhodné na návštevu tých území Šingálu a potrebujeme si teda zložito vybavovať nejaké iné iracké víza, ktoré by nás opravnili na ten vstup. Na návštevu tých miest, kde ste ešte chceli hovoriť s tými jezidmi? Áno, áno, kde došlo k tým najväčším čistkám, kde ešte sa nachádzajú nejaké masové hroby a je tiež veľmi zaujímavé to, ako oni spravujú to územie, ako tiež sú rozdelení medzi tie jednotlivé strany. Nechcem hovoriť, nenavštívil som to územie, tak nechám to v tej Čiže pohode. Teraz si prišiel späť, vybavujete si víza v Prahe, tuším si spomínal, a potom sa vraciate. Zhruba, kedy? Má to trvať mesiac, dva, tie víza, to je veľmi také, nie je tam presný nejaký dátum určený, čiže veríme čím skôr. Poprosím režiu, aby nám ukázali nejaké obrázky, ktoré si doniesol. Môžeš to tak priebežne komentovať. Čo ste doteraz nakrútili a čo vám ešte chýba k tomu, aby v nejakej podobe film mohol vzniknúť? No, trošku, aby sme sa vrátili k obrázkom, začali sme tým, ako jednoduchá naša izba vyzerala v hoteli za 5 eur. Toto je posvetná voda v Lališi, v svätom meste jezidov, kde som si dal vlastne vo vnútri toho kostola takýmto spôsobom sa dá nejaké želanie a uzavrie sa do uzlíka a vyberá si človek jedného zo siedmých anielov. No a čo sa nám nepodarilo natočiť? V podstate nejaké časti máme príbehov, máme niečo, ale stále nám chýbajú také tie
niektoré silné obrazové veci, takže nechcem predbiehať, hovoriť, že čo, aby zbytočne sme divákov nejak nezarmútili. Čiže máte dokument o jezidoch a potom máte aký zámer? Komu ponúknete film, kde by ho potom mohli ľudia vidieť? Tak budeme sa určite snažiť čo najširšou škálou možných spôsobov ho distribuovať. A ide nám prevažne o to, a čím ďalej sa zaoberáme tou problematikou, tak sa dostávame fakt do toho, že tí jezidi sú utláčaní a jednoducho si zaslúžia nejakú pomoc. A bolo by veľmi pekné, keby sa podarilo urobiť, dajme tomu, nejakú zbierku alebo vybudovať na Slovensku nejaký taký chtič pomoci fakt ľuďom, ktorí naozaj trpia. A to by bolo veľmi pekné. Veľa ľudí by ti povedalo, že prečo sa zaujímaš o jezidov niekde v Tramtárii, keď aj tu máme nejaké menšiny, treba z Rómov, prečo nenakrúcaš niečo o nich alebo o iných menšinách? Prosto Rómom sa nestane to, že niekto príde ku ním domov a pred ich matkou znásilní dcéru, potom matku malého chlapca zoberie a dá, ako zmanipuluje do detskej armády, mužov zabije. Prosto to sú také príbehy, že človek príde do dediny a jednoducho celá dedina je vystrieľaná absolútnym spôsobom. To robil Islamský štát v rokoch 2014-15? 2014, august 2014 v podstate bola tá genocída. A keď ste rozprávali s tými jezidmi, tak na kameru hovorili to, čo si spomínal teraz? Samozrejme, nie všetko hovorili na kameru, ale hovorili veľa vecí. Tu vidíme štandardne mesto Erbil, ako vyzerá hlavné mesto normálne. Hlavné mesto irackého Kurdistanu. Áno, áno, áno. Všetky auta sú biele, to je tradičná farba. Tu už všade vejú, to je kurdská vlajka. Toto je citadela v Erbile, ktorá je 6000 rokov stará. Je to najstaršie osídlené miesto takej veľkosti s takou históriou. Pod citadelou sa nachádza takýto park. Takže Kurdistan mal obrovskú šancu a bol aj, čo sa týka turizmu, veľmi, veľmi lákavý a mal dobrú bezpečnostnú situáciu. Mierilo tam množstvo turistov každoročne. V súčasnosti tá situácia, ako vidíme, tu sú oslavy referenda. Tá situácia sa môže zmeniť. Zatiaľ je tam bezpečne na návštevu takýchto vecí. Ale ako ľudia vnímali to, že sa uskutočnilo referendum veď o nezávislosti? Veď Kurdistan, ten irácky, mal veľkú mieru autonómie zabezpečenú, takže čo im prekážalo, čo chceli dosiahnuť? Vidíme, ľudia to oslavujú, hej. To je v podstate deň, keď bolo to referendum kolo tej citadely. Prechádzali, ale efekt toho referenda bol taký, že centrálna vláda zakázala napríklad lety do regiónu Kurdistanu plus ďalšie opatrenia, takže asi sa im zhoršila kvalita života? Zhoršila. Ja ako jednoznačne nechcem byť politický analytik, ale bolo to hrubé zneužitie nacionalistickej karty v prospech toho, aby ten ich prezident Barzani získal ešte akú takú moc. Lebo od toho roku 2012 zhruba zaznamenali nejaký pokles životnej úrovne, keďže ten boj s Islamským štátom a tak ďalej vyčerpával aj irácky rozpočet, aj ten kurdský. Tak ja si myslím, že on chcel všetko hneď zobrať a mať na svojej strane ľudí. Erbilom pochodovali 10 000 ľudí, prívržencov, tí Kurdi chcú ten štát, oni sú najväčším národom na svete bez vlastného štátu, takže pre nich to nie je národná karta, ako keď u nás niekto povie, že ideme potiahnuť na Budapešť, ale je to národná karta, kde úplne akože sme vo vypätí síl. A tí ľudia to chcú, samozrejme jezidi sú iný prípad, ale dajme tomu tí štandardní Kurdi. Ale jednoducho, žiadny štát na svete okrem Izraela to nepodporil. Tam sa ešte ukázali veci, že americký, tuším, viceprezident poslal list, že keď posunú to referendum, tak im pomôže, Amerika sa postaví neskôr za tú nezávislosť aj kvôli ukončeniu boju proti Islamskému štátu. Jednoducho neurobili to a uvidíme, ako to celé dopadne, to je len na budúcnosť. Ty aj píšeš článok o tvojich zážitkoch z Iraku, ktorý o pár dní bude aj v printe, aj na online, Košice dnes. Takže trochu sme už o tom hovorili a povedal si, že tvoj najnepríjemnejší zážitok z Iraku bol, keď si ochorel, nejakú angínu si tam dostal a si okúsil miestne zdravotníctvo, tak aké bolo? Nie, že by bol zlý ten
Zlé bolo to, že som nemohol rozprávať a prosto bol som chorý, každý z nás asi mal anginu, vie, že to je hrozné. Ale to zdravotníctvo ma pomerne potešilo, aj keď ja som najprv nečakal veľa a som sa pýtal, že kde je teda lekáreň, že si kúpim teda tie antibiotika, a keďže bola rečová bariéra, tak ma poslali do nemocnice. Bol tam trošičku mierny chaos, ale tí ľudia nejak mi dopomohli, dotlačili ma k tomu doktorovi. Všetko bolo bezplatné, no platil som tam nejaký úvodný poplatok, ktorý môže byť možno okolo 15 centov. Daj nejaký príklad na ten chaos. Tak sú tam dve ambulancie, nie je tam všeobecný lekár, je tam iba ten ušno-nosno-krčný. A tam sú všetci zmiešaní vonku, každý sa chce dostať čo najskôr. Teraz jeden stolík vybavuje jedno poradie, druhé, tretie. A u nás je človek zvyknutý, príde, zapíše sa, sadne, zavolá a tam tiež zavolá, ale oni sú takí južanskejší, že tu ideme, toto, hej, tak. No ale zabrali nejaké medikamenty a všetko bolo v poriadku. Ne? Zabrali neskôr ako. Ešte to je zaujímavé, že tá lekáreň nechcela odo mňa nič za tie lieky, ale doma som. Poistenie zdravotné? Mal som poistenie, ale ono tam mi nikto ani nedal bloček, ani nič, takže to by som si asi ani nemohol účtovať. Ale nebolo to nejaké drahé, tie lieky boli v tej nemocnici zadarmo, akurát prišiel som domov a na miesto antibiotík na týždeň tam bolo iba polovica, jedna tá tablička chýbala. Uh-huh. A tak som našiel neskôr lekáreň, kde sa všetko dalo kúpiť bez receptu, takže. A ešte si hovoril o tom, že sa tam ťažko zvyká na sladké, kde ho všade sypú a priveľa, teda podľa toho, čo hovoríš? Čierny čaj. To je základ, presladený čierny čaj. Možno mnohí diváci vedia z Turecka, že tiež tam majú presladený čierny čaj, ale toto je extrém, ako nasypať si možno 5 lyžíc do takéhoto pohárika, deci a pol. Tak najprv len prídeš a tak dáš jednu otočku, potom dve otočky a po mesiaci už celý ten cukor tam vymiešaš. Ešte poviem, ono je tak sladký ten čaj, že keď človek pije a tuna je kvapka, tak ona nespadne z toho pohára. Lebo je taká sladká. Takú má konzistenciu. No. No, hovoril som na začiatku, že ty si taký dobrodružný typ, dokonca trochu militantne dobrodružný. Tak môžeme to ilustrovať na príklade spred niekoľkých mesiacov, tuším ani nie celý rok, odtedy ubehol. Išiel si na nejaký výlet do Ukrajiny, zrazu si sa ozval z Ománu. Pretože ti bola na Ukrajine zima, tak ty sa sám vybral do Ománu, potom si chcel prejsť cez hranicu do Jemenu. Tam ťa zadržali, lebo tam boli nejaké vojenské hliadky. Mimochodom, ministerstvo zahraničných vecí aj na svojej webovej stránke oznamuje, že Jemen je jedna z piatich krajín nebezpečných, kde vôbec neodporúčajú cestovať našim ľuďom z celého sveta. Ty sa tam napriek tomu vyberieš. To, čo ťa tam vedie? Ministerstvo hovorí aj o Kurdistane, že tam netreba cestovať a všetci majú odísť a zábery hovoria za seba, takže. No hej, napokon si musel prísť domov, takže tak trochu majú pravdu. Trochu majú pravdu, tak Jemen je hrozne zaujímavá krajina, pretože to je tá pôvodná Arábia. Nie je znechutená tými peniazmi, tou ropou. A prostredie jednoducho. Ten Jemen, to je taký celosvetový klenot, že to, jak sa hovorí, vidieť a umrieť. To je síce pekné, ale teba tam zadržali, niekoľko dní si tam bol, vybavovali sme kontakt na ministerstvo zahraničných vecí, na nejakého veľvyslanca v Egypte a nejaký ataše miestny tam nejaký dokument musel doniesť. Čiže pár dní ťa tam zadržali, aj keď ty si tvrdil, že to bolo celkom príjemné, pretože all inclusive si mal zabezpečenie. No ale keď by si sa do toho Jemenu dostal a hovoríme o tom, že to je nebezpečná krajina, tak otázka znie, púd seba záchovy máš aký zakrpatený? Nemám ho zakrpatený, treba zvažovať to nebezpečie, kde je aké. A to ty zvažuješ s veľkou rozvahou? Áno, aj v tomto Iraku jednoducho človek to mohol vnímať, že sa tam niekto strieľa a ja som si v kľude sedel, pil čaj alebo som si dal pivo, takže. Zbytočne dramatizujú správy no, z celosvetových médií? Áno.
Samozrejme, že veď vieme, ako fungujú médiá, tak si vyberáme nejaký ten, zaútočili tam a tam. A to je problém, že tam tie správy, ako keď my napríklad ich distribuujeme v Košiciach, tak ideme tam na to miesto, sme tam, sme Košičania, poznáme všetko. Sme v Iraku, tak s tou armádou, s tým tankom tam ide nejak niekto, kto je pod nejakou kvázi agentúrou, to ide do AP a tí to distribujú viac menej všetkým tú jednu informáciu, že táto armáda prevzala toto a toto mesto. A chýba tam viacero tých uhlov, hej, lebo nie je to umožnené tým novinárom tam plnohodnotne pracovať. No, ale tak ty tam ani nechodíš veľmi ako novinár, či hej? Tak. To sú také súkromné výlety, ktoré ty tvrdíš, že možno ich niekedy nejako spracujem, lebo veď donesol si z Ománu nejaký materiál, ktorý nejako zúžitkuješ? Keby som bol v tom Jemene, tak by sa mi podarilo dostať nejaký materiál, ktorý by som zúžitkoval. To je zaujímavá destinácia. No samozrejme, tak keďže to skončilo v tom Ománe, tak nebolo o čom. No ale už len to, že tam ideš sám, už to svedčí o tom slabom pude seba záchovy, nie? Toto trošku bola chyba, že som išiel vtedy presne jediný krát som bol sám do toho Jemenu. Možno by to dopadlo lepšie. Počas migrantskej krízy, ktorá zaplavila Európu v posledných rokoch, ty si bol v nejakých utečeneckých táboroch v Grécku, Nemecku, tuším Srbsku. Čo ťa tam vedie? Opäť jednoducho riešiť tú tematiku, ktorá sa nás bytostne dotýka. A to nehovorím teraz, že z toho vyslovene... Keď riešiť, znamená čo? Pomáhať? Zaujímať sa aj možno nejak hĺbším spôsobom sa neskôr dostať k distribúcii tej informácie. Ako dnes vďaka tomu, že som videl toľko utečeneckých táborov, kde som samozrejme aj čo to pomohol a dostal sa skrz tú pomoc niekam a niekomu to aj pomohlo. Viem porovnávať zase tie tábory, aké sú v Iraku, aké sú kde, kto sú tam, akí ľudia. Najviac zúfalstva si videl kde? Tak charakterizujme si zúfalstvo, ale popravde najväčšie zúfalstvo bolo v tom tábore jezídov. Ale to zúfalstvo nebolo determinované tým, že v tom Grécku boli ľudia, ktorí boli po nejakej dlhej ceste a jednoducho boli už takí nervózni, nahnevaní a tak ďalej. Chceli sa niekam dostať, lebo boli v hraničnej situácii tej akútnej. Tí ľudia v tom tábore v Iraku, tí jezídi, žili normálnym štandardným životom, ale tá ich frustrovanosť z toho, čo sa im neustále okolo nich deje a tá bezvýchodisková situácia, to bola tá najhoršia situácia. Ešte v skratke, na akých dobrodružných výpravách si bol, ktoré sme nespomenuli, ktoré nemuseli smerovať do utečeneckých táborov? Napríklad ja si osobne najviac cením návštevu Doneckej národnej republiky v období jej vzniku. Teda stále ju ešte neuznáva nikto, stále, ale formálne existuje. Čiže v čase vojnového konfliktu? V čase akoby pred nejakým tým konfliktom. Hej, opäť mohol som ísť na nejakú tú líniu vojnovú, nechať tam do seba nebezpečne strieľať, ale to som neurobil. Tie svištiace guľky okolo, to už je moment, ktorý ťa upozorní, že tá diaľa radšej nie? Dajme tomu, že... Hej. A boli situácie, keď si sa tak trochu bal? Aspoň trochu? Skôr už som bol nahnevaný, lebo keď už 10. ten opolčenec tam prišiel s tým kalašníkovom a preverovať, že kto som, hej, ale... Tak už si jednoducho poviem, že tak už akože už toto nie. Už a inde? Nemusí to byť v Donecku, ale inde boli situácie, keď si sa bal? O seba? Ani veľmi nie? Ako čo mám spomenúť, tak bál som sa vtedy v Ománe, keď ma naháňala takáto tá obrovská osa púštna, alebo čo to bolo, to sú smrteľné, tie čierne. Takže ty chodíš po takmer vojnových zónach, ale najviac si sa bál osy. Ale ty opäť sa dostávaš do toho, že takmer vojnových zónach. Jednoducho, áno, táto osa bola nebezpečnejšia ako...
ako to, že niekde tisíc kilometrov ďaleko nejaká armáda niečo rieši. Nechcel si byť niekedy vojakom a ti to ostalo ako nesplnený sen? Ani nie, ani nie. Ja skôr to spoznávanie, informovanie a tak ďalej, akože myslím, že ako novinár som na správnom mieste. A ty nemáš náhodou zbrojný preukaz? Nemám, ale... Túžiš po ňom? Ale zišiel by sa, každopádne. Ako, len u nás čo ten človek so zbrojným preukazom... Ale na čom sa ti zišiel? Na tie osy? Veď iné nebezpečie si nezažil. Nie, ale keď som bol možno 5 rokov dozadu tiež v Iraku, tak som takú hanbu zažil s malými deťmi. Oni hovoria, že ty si nikdy nikdy si nehádzal granát, akože, alebo nikdy si nestrieľal ako zo zbrane. Ty čo si, hej, a to ti hovorí 8-ročné malé dieťa, tak potom sa tak cítiš zahambene, že kde to ja žijem, keď toto sa mi stáva, hej, tak ako... Takže preto to... By sa ti aj zišiel, hej? No, áno. A si strieľal niekedy zo zbrane, aj keď nemáš zbrojný preukaz? No, práve, že sa stále iba chystám. Niekde na strelnici, len tak cvične. Na vojne si asi nebol? Nie. Škoda? O, tak akože neľutujem, neviem. Každý má na to rôzne názory, tak teraz hodnotí, čo je dobre, čo je zle. Ale určite na tú strelnicu sa chcem vybrať už minimálne 8 rokov. Tak verím, že do 10 rokov. To absolvujem. A pyžamo máš štandardné, či s nejakými vojenskými motívmi? Ako vysielanie po 10. alebo... Okrem Iraku, kam sa ešte chceš vrátiť, uh-huh. Tak ktoré ďalšie atraktívne destinácie máš v takom bližšom výhľade? Kam by si chcel ísť? Táto oblasť, dajme tomu, je zaujímavá, ale... Taktiež tá Ukrajina, hej, je veľmi zaujímavá, je nám to blízke, hej, opäť sa zaujímam o veci blízke a opäť mojich pár minút v Jemene mi tak ostalo v srdci, že do Jemenu sa chcem vrátiť, no a... Čiže pár minút si tam bol? Si prešiel hranicu? Áno. Aha. A takisto Afrika je obrovský klenot, takže... No a keď tam chceš ísť, tak tam chceš riešiť... Čo? Pomáhať komu? Čomu? Závisí individuálne samozrejme od... Napríklad v Afrike ťa zaujímajú zvieratá, či ľudia, či čo? Niekto tam chodí na lov. Afrike ma zaujíma príroda. A mňa takto všeobecne zaujíma má komplex. Samozrejme, príroda je jedna časť, ale tá spoločnosť. Ako funguje spoločnosť tým, že tá spoločnosť je tam v nejakom inom móde. Tak si z toho vieme brať aj príklady, dajme tomu, pre vlastné správanie a pre vlastné fungovanie našej spoločnosti. A nás to môže robiť aj lepšími. A samozrejme, pokiaľ prídem na nejakú závažnú tému, o ktorej treba informovať, a tak to budem robiť. Hej? A ty si síce povedal napríklad, že z toho Ománu, že to nič akože som nenapísal, lebo áno, jednoducho nebolo čo, ale napríklad, keď som bol... v tom Donecku, tak som mal niekoľko príspevkov, niekoľko prednášok aj na Karlovej univerzite, aj v Košiciach a dodnes ma nejakí ľudia v Košiciach tiež tak nenápadne prenasledujú za to. To si nám utajil tu v redakcii, že si mal také prednášky, nie? Tak to už bolo dávno, sme sa ešte nepoznali. No ale pochváliť sa môžeš aj ex post. A keďže si taký cestovateľ aktívny, keby si mohol vybrať, tak v ktorej krajine by si chcel žiť? V Košickom štáte. V štáte? Či ty podporuješ tých všetkých separatistov, čo sa chcú odčleniť, napríklad teraz v Španielsku? No, tak akože my Každému Košice. Dopraješ vlastnú krajinu? Jasné. Samospráva naša Košická. A mimo Slovensko? Tu ti je dobré. I stále, teraz nebudem hovoriť presne, koľko desiatok štátov som navštívil, ale stále ten návrat domov je tým pocitom, že tu patrím, tu vždy budem doma. Jednoducho chcem žiť na Slovensku, v Košiciach a pokiaľ to bude možné, tak tu budem. To je fajn.
Nemám vybrať tú krajinu, lebo jednoducho v Iraku sa nedá žiť. Tam sa dá ísť, na Ukrajine sa nedá žiť. Človek môže ísť do Užhorodu, byť ako anglický turista, tváriť sa, že mu všetko patrí, lebo má 20 eur vo vrecku, ale tam sa nedá žiť. Jednoducho v západnej Európe sa nedá žiť. To je najhoršie, čo môže byť. Jednoducho tu patrím. Dobre, to rád počujem a želám ti, aby z tých všetkých výletov v úvodzovkách si sa vracal zdravý a taký veselý, akého ťa tu poznáme. Nech sa deje, čo sa deje. Dík, že si o tom porozprával. A s reláciou Pod kožu sa zase uvidíme o týždeň. Dovidenia. Dovidenia.